Zdravím vás, dámy a páni. V tomto videu by som informoval a pár slov na vysvetlenie k riešeniu cesty 1/9 a Duklianskej ulice v Novákoch. Takže konám ďalej. No, čiže toto je adresovaná žiadosť podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Adresát je doktor Peter Parák, prenosta okresného úradu v Trenčíne. Bolo to zaslané včera, 24.4.2025. Vec: realizácia štátneho odborného dozoru podľa paragrafu 3 trestného zákona na základe písomnej komunikácie so sekretariátom doktora Roberta Fica, predsedu vlády Slovenskej republiky dňa 5.3.2025. Žiadosť o informácie podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám číslo 211 z roku 2000 zbierky zákonov z neskorších predpisov. No a samotný text: žiadam vás o informáciu, do akého termínu v roku 2025 uskutoční. Preto je tam rok 2025, aby z toho nebolo náhodou rok 2026, 2027 alebo 2030 alebo 50. Čo mám skúsenosti, že niektoré veci trvali 25 rokov. Uskutoční okresný úrad Trenčíne odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, za ktorý je zodpovedná vedúca odboru, magistra LK. Nedávam celé meno. Požadovaný výkon odborného dozoru zaslaný e-mailom dňa 5. marca 2025 na sekretariát doktora Roberta Fica, predsedu vlády Slovenskej republiky, ktorý odstúpil vec na vybavenie aj na sekretariát ministra vnútra. To som videl teda z tej informácie, ktorý prišiel zo sekretariátu predsedu vlády, že zaslali to teda mailom na ten náš e-mail a dokopy je teda aj viacerým ďalším. To bol minister vnútra, minister dopravy a ešte niektorí ďalší. Odtiaľ zrejme na prezidium policajného zboru. Preto som dal, že zrejme, pretože tam je určitá náväznosť. To ešte vysvetlím, že prečo. Odbor dopravnej polície Bratislava dňa 28.3.2025 listom číslo, tu je to číslo, to nebudem celé citovať, postúpilo žiadosť na vybavenie Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Trenčíne, Krajský dopravný inšpektorát Trenčín, podplukovník magister Jozef Jamrich, riaditeľ. Vec vybavoval kapitán inžinier Marek Jaroš, adresovaný okresnému úradu Trenčín, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií Viedoslava 3 911 01 Trenčín. Vzhľadom k nasledovnému citovanému textu v e-maili doktorovi Robertovi Ficovi, predsedovi vlády Slovenskej republiky zo dňa 5.3.2025. No a tu citujem, teda to bolo v tom maili, tak som to dal aj do tohto ďalšieho. No, dal som to z toho dôvodu, že jednoducho konštatujú tie orgány, ktoré tam boli na tom štátnom odbornom dozore, že všetko je v poriadku a prijali opatrenie, že tam dali teda to zrkadlo. No, to je ako veľmi krátkodobé a to som už komentoval. Že podstata veci je tá, že požadujeme posúdenie napojenia štátnej cesty 1/9 a Duklianskej ulice podľa príslušných predpisov Slovenskej správy ciest k technickému a stavebnému stavu tzv. Oblúkov v mieste napojenia ciest, ktoré viacerí nezávislí odborníci považujú v rozpore s platnou legislatívou. Ide o prevenciu k možnej dopravnej nehode s vozidlom prepravujúcim výbušné veci a v konečnom dôsledku o prevenciu pred možnou tragédiou a záchranou ľudských životov. Ak by si to niektorí štátni úradníci, ak si to teda nechcú uvedomiť, nekonajú podľa svojich zákonných kompetencií, tak je otázne, čo s tým. Koniec úvodzoviek 3 bodky.
Spôsob sprístupnenia informácie e-mailom na e-mail a tak ďalej. Za vybavenie vopred ďakujem. S pozdravom Vladimír Šimko. No a to je na strane druhej. Na vedomie, ja to ešte vysvetlím, prečo som to takto riešil. Doktor Robert Fico, predseda vlády Slovenskej republiky, to je po prvé. Po druhé Juraj Gedra, vedúci úradu vlády Slovenskej republiky. Po tretie podplukovník magister Jozef Jamrich, riaditeľ Krajské riaditeľstvo policajného zboru. Po štvrté kapitán inžinier Marek Jaroš, Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Trenčíne, Krajský dopravný inšpektorát. Po piaté inžinier Jaroslav Baška, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a predseda TSK, to je Trenčanský samosprávny kraj. Členovia Komplex Centrum po 6. a po 7. členovia občianskej iniciatívy za ústavné práva občanov Novák a aktívni občania z Dukanskej ulice Novákoch. No tí aktívni to sú tí, ktorí sa zúčastnili tam aj toho prvého štátneho odborného dozoru, ktoré zvolalo mesto Nováky a s ktorými komunikujem a ktoré podpísali teda tú iniciatívu za ústavné práva občanov Novák. Čiže Komplex Centrum, jedno slovo a tak ďalej. No. Takže na vysvetlenie, prečo to išlo tuto na vedomie, no tak z toho dôvodu, pretože už dvakrát zo sekretariátu pána predsedu vlády, doktora Roberta Fica, dostali to príslušné ministerstva na riešenia vybavovania. Aj to druhé bolo teda v tom zmysle, že tento text, ktorý som dával, to zdôvodnenie a teda tých oblúkov, preto som to dal opakovane, pretože však všetko je v poriadku. A ten nemenovaný pán, ktorý dal za Slovenskú správu ciest, že však nevidí tam problém. Takže z toho dôvodu, pretože keď to už dvakrát sa dalo na vybavenie, tak akože ja rozumiem tomu, že nemajú kompetencie, pretože ako predseda vlády na vysvetlenie priamo nemôže konať, aj teda sekretariát, ale rieši to vždy príslušné ministerstvo. A s tým, že mali by vzájomne informovať spätné ministerstvo o vybavení a spôsobu vybavenia nejakého podnetu. No a tu sa stalo to, že na základe toho, že to išlo aj na ministerstvo vnútra, takže tam chvíľu trvá, že pokiaľ to potom dá na teda policajný zbor, zase na príslušné krajské riaditeľstvo alebo až okresné, ale teda má to v kompetencii cesty prvej triedy, krajské riaditeľstvo policajného zboru, takže oni konali správne, aj ministerstvo vnútra konalo správne, že to teda zaslalo na vybavenie a tam bola teda žiadosť o výkon štátneho odborného dozoru a tú žiadosť teda zaslalo to krajské riaditeľstvo, krajský dopravný inšpektorát na okresný úrad, odbor cestnej dopravy a pozemných komunikácií, ktorý má v kompetencii ten štátny odborný dozor na cestách prvej triedy, pretože tá hlavná cesta, to je Trenčín, Nováky až do Banskej Bystrice, tak to je taká tá cesta 1/9, ktorá má také číslo aj v Novákoch. No a na vedomie to išlo aj pánovi Jaroslavovi Baškovi, pretože bol dvakrát kontaktovaný a ako poslanec za kraj a aj predseda samosprávneho kraja. No to z toho dôvodu, že proste na území kraja je to najvyššia funkcia, a keďže má takú kombinovanú aj poslanec Národnej rady, aj predseda samosprávneho kraja, tak to išlo aj jemu. No a priamo nemá kompetenciu, ale je to tam také rôzne, pretože samosprávny kraj podporuje svojimi aktivitami aj výstavbu cyklotras. No a tu je teda to špecifické, že na tej Duklianskej ceste jazdia aj cyklisti, aj turisti, ako pešo, chodia skupinky rôzne ľudí a tým smerom na vojenský poradenský závod je tam taká určitá cyklotrasa. To ja presne neviem, až kde to ide to tam niekde do Opatoviec nad Nitrou, takže tie kompetencie má aj z tohto dôvodu a malo by sa to tam riešiť, že sa tam jednoducho stretávajú nákladné vozidlá s
bicyklistami, aj s chodcami, ktorí chodia pešo po tej ceste. No, takže z tohto dôvodu som to dal navyše na vedomie, aby vedeli. No a ešte, trošku to skáčem hore dolu, ale ešte pánovi Gedrovi, vedúcemu radu vlády, z toho dôvodu, že ma tak napadlo, že keďže zatiaľ nedošlo, na pol roka požadujeme tam teda nejaké osobné stretnutie, ktoré by iniciovalo mesto Nováky za účasti kompetentných, či ministerstva obrany, ministerstva dopravy, alebo ešte ministerstva vnútra. No. Ale toto sa neuskutočnilo, no tak ja som navrhol, že telefonicky a nemusíme nejako riešiť, pretože samozrejme, že vedúci radu vlády je zaneprázdnený, má toho viac, či už legislatívnych a iných aktivít, ale že si zavoláme, že všetky tie informácie, čo kto ako má záujem to riešiť alebo nemá záujem to riešiť a dohodnúť čo ďalej. Takže preto to išlo aj jemu. Tam bol zaslaný e-mail, aj som volal na sekretariát, že by sa takýto rozhovor mohol uskutočniť. Takže uvidíme, že sa s tým ešte oboznámi a potom nám bude zaslaná odpoveď. No ešte taký detail, že do akého termínu, že ja sa tu nepýtam, že či to urobia, alebo tá žiadosť už bola opakovaná a bol zaslaný aj podnet na prokuratúru, aj na potom sťažnosť, ktorá bola ako zastavená, respektíve odložená, lebo je to podľa zákona o sťažnostiach. V tom zmysle, že keď to už rieši prokuratúra, tak nemôže v tej istej veci konať ešte aj úrad a formou sťažnosti. No tak to som si neuvedomil a neprečítal som si presne ten zákon o sťažnostiach. Vedel som o tom, že nemôže sa naraz riešiť aj sťažnosť, aj podnet na prokuratúru, pretože sa tam vlastne akoby zasahuje do tých kompetencií a takú vyššiu právomoc má prokuratúra. Keď je sťažnosť, tak to rieši ten príslušný orgán verejnej správy, v tomto prípade okresný úrad Trenčíne, ktorý posudzuje tú činnosť odboru. No, takže preto som sa nepožadoval som, že či urobia, ale podľa tohto, že kedy urobia ten štátny odborný dozor a teda ten prvý bol ešte v minulom roku 2024, ale teda toto je opakované a mojím sedliackým rozumom vychádzam z toho, že ak to z úradu vlády pošle na ten príslušný orgán na vybavenie, tak akože a žiadala to teda aj polícia prostredníctvom krajského riaditeľstva, no tak si myslím, že by ten úrad mal vo veci konať. Ak tak nekoná, tak preto som dal tie bodky, že otázne je, čo s tým. No. Takže ako toľko na vysvetlenie, tak uvidíme. No, ja to už beriem takú šachovú partiu, v tom zmysle, že samozrejme, že mám ešte niečo rozmyslené, že môže sa dať aj opakovaný podnet na prokuratúru a rieši to teda nadriadený prokurátor, to som sa dočítal v zákone o prokuratúre, takže je aj verzia dať to tam potom na doplnenie, na posúdenie aj na generálnu prokuratúru Slovenskej republiky. Pretože som si ešte teda, to už trošku iná téma, ale pretože som si požiadal podľa inej žiadosti, podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám o samotný protokol, pretože ten protokol, keď som teda žiadal som ešte minulý rok, vlastne ten podnet bol z našej strany za Združenie Komplex Centrum, takže ten protokol, ktorý je uvádzaný vo vyjadrení Krajskej prokuratúry v Trenčíne, tak ten nám ako združeniu nebol zaslaný dodnes. A to som už spomínal v podstate, čo sa týkalo aj iných orgánov, že nám nezaslali pozvánku a v tomto prípade nám ten protokol, ktorý je uvádzaný v tom stanovisku Krajskej prokuratúry, nebol zaslaný. To si urobte vy názor, že
či to je slušné, nie je slušné, či to je v súlade s budovaním tej občianskej spoločnosti, no tak ako to už nekomentujem, to by bolo na dlhšie video. A toto už pozerám 15 minút, takže budem pomaly končiť. No takže na vysvetlenie, pretože dával som to aj na Facebook, na viaceré stránky, takže toľko je všetko k tomuto. Tak uvidíme, čo je na to určitý počet dní, takže podľa toho sa ďalej rozhodnem, že čo bude ďalej. Ďakujem za pozornosť, fajnový deň ešte.